Ako zistiť, čo bude v teste, bez toho ešte, že vám ho učiteľka dá. Uložiť toto video, v septembri sa ti bude hodiť. Môj mladší brat je strašný šprt. On sa reálne celý čas, jak príde domov, nič nerobí, iba sa učí. On proste dojde domov, sadne si, proste takto, normálne si číta učebnice a učí sa, hej. Ja na neho vždycky pozerám, že čo. Ale potom od jedného momentu začal viac chodiť von, začal sa viac stretávať s kamarátmi, začal proste robiť viac športy, všetko, hej. A ja som na neho pozeral, že to jak. A pritom stále mal tie isté známky. A on mi hovorí, že našiel jednu aplikáciu. Volá sa, že Astra AI. A ja vám presne ukážem teraz, že čo sa s ňou dá robiť. Lebo toto je fakt crazy. Takto si ju otvoríme. Dáme si, že príprava na test. Tu si dáme, že nový test. Vyberieme si predmet. Hej. Dáme si napríklad matika. Dáme si dátum, dokedy sa to mám naučiť. Takže budúci júl 5. Teraz idem na koľko percent sa to chcem naučiť. Nahrám si svoje poznámky. A tu už mám takto reálne celý program, jak sa mám učiť, hej, takže kľudne dám, že sem začíname a môžem ísť na to. Tu takto klikám odpovede a najlepšia vec na tom je to, že ma to vie samo vyskúšať. Je to taká funkcia, že oral exam a to je fakt, že mega. Dajte follow pre ďalšie study tips.